Dnes sa nachádzame v spoločnosti Valeo v meste Žebrák v Stredočeskom kraji, kde sme úspešne inštalovali automatickú baliacu linku na páskovanie paliec. Spoločnosť Valeo je popredným dodávateľom v automotív sektore po celom svete s dôrazom na kvalitu, inovácie a ekologickú efektívnosť. Tento konkrétny závod sa venuje výrobe výmenníkov tepla pre osobné a nákladné automobily. Našou hlavnou úlohou bola unifikácia spôsobu balenia pre rôzne typy paliet, od kartónových cez drevené po plastové. Prvotným impulzom pre voľbu automatického páskovacieho stroja bola eliminácia ľudského faktora pri ručnom páskovaní paliec. Palety boli doteraz prepravované z výrobnej časti ručným paletovým vozíkom a páskované následne ručne. Stávalo sa však, že páska sa pri páskovaní pretáčala, čo mohlo spôsobovať prípadné reklamácie. Súčasťou dodávky je univerzálny mobilný vozík, ktorý umožňuje prepravu z výrobnej časti priamo do baliaceho procesu. Náš automatický páskovací stroj Vertical Strapper kladie dôraz na presné položenie pásky s minimalizáciou rizika aj pretočenia. Páskovanie paliet je možné pozdĺžne aj priečne pomocou integrovanej točne, ktorá je súčasťou dopravníkovej dráhy. Vertical Strapper je vybavený laserovým zameriavacím systémom, ktorý umožňuje vyššiu autonómiu automatického páskovača. Pomocou identifikácie výšky palety je stroj schopný rozoznať, o aký typ páskovania ide. Automatická linka je vybavená svetelnou signalizáciou, ktorá informuje obsluhu o tom, že je voľná paletová pozícia a je možné vložiť paletu na zapáskovanie. Zapáskovanú paletu môžeme ďalej expedovať. Sme radi, že môžeme byť súčasťou inovácie v tak významnom podniku, ako je Valeo. Ak aj vy máte záujem o optimalizáciu baliacich riešení, kontaktujte nás.